Čaute, som Bravčo a mám na starosti v Beijime kurz začiatočníkov. Kurz je určený pre všetkých a jeho cieľom je naučiť sa správnu techniku jednotlivých zvykov a úvod do terminológie, ktorú používame každý deň. Ahoj, moje meno je Igor. Prihlásil som sa do tohto kurzu začiatočníkov s tým, že ja som behával, ale chcel som si zacvičiť celé telo. A čo očakávam je to, že rozhýbem vlastne tie časti tela, ktoré som zanedbával a pomôže mi to vlastne vo svojej fyzičke a aj zdraví. Zatiaľ ďakujem pekne. Tak ja som Dáša a prišla som do kurzu s tým, že ma pripravia tunajší tréneri na správne prevádzanie zvykov, ktoré sú súčasťou crossfitu. A zatiaľ sa to plní do bodky, plus nám dávajú ešte zabrať kondične s takými cardio workoutmi, takže ja som absolútne spokojná a o priateľskom prístupe ani nehovorím. Čaute, ja som Boris, prihlásil som sa kvôli tomu, že mám spoločný kamoši, pozdravujem Sama Joža, že mi odporúčili tento kurz, hlavne kvôli tomu, že chcel som niečo spraviť so svojím telom, s kondičkou a hlavne som chcel cvičiť technicky správne, aby som mohol cvičiť aj ďalších 40 rokov ešte. Dúfam, že všetci vydržíme, sme tu veľmi dobrá partia a teším sa na ďalšie pokračovanie a super zážitky. Takže v podstate žiadne šialenosti sa nemusíte obávať. Je to tak? Či?